Takže, vitajte, naši prívlačoví priatelia. Dneska si predstavíme šnúru od Varivasu s názvom Super Troudarea PEX4. Ako napovedá názov, je to štvorvlakno a je to špeciál postavený priamo na Troudareu. Táto šnúra sa vyznačuje tým, že je naozaj veľmi tenká. Veľmi tenká a nepreháňam, naozaj veľmi tenká. Nie každá firma má zmaknutú technológiu, aby dokázala robiť takto tenké šnúry, a už vonkoncom nie každá firma dokáže tieto tenké šnúry robiť kvalitné. Varivas to našťastie vie. Má špeciálnu technológiu, ktorá sa volá SPPE, Super Premium PE ako PE šnúra. Nechcem to nejako rozpitvávať. V princípe ide o to, že nie je problém urobiť šnúru, ktorá vám na prvý pohľad vykáže dobré štatistiky. Problém je, aby tá šnúra bola kvalitná po celej dĺžke, aby tá šnúra nemala kazy, aby tá šnúra nemala oslabenie, aby tie tenké vlákna boli naozaj spracované všade rovnomerne. A to je to, čo Varivas dokáže. Preto sa na túto tenkú šnúru, na rozdiel od mnohých iných tenkých šnúr, môžete spoľahnúť. Okrem technológie SPPE, ktorú sme spomínali, je tam aj technológia SPV. SPVčko je technológia, ktorú má vyvinutú Varivas. Ide o to, že tá šnúra, na ktorú je aplikovaná táto povrchovka, je veľmi, ale veľmi hladká, čo znamená, že dokážete naozaj ďaleko nahadzovať. Pokiaľ chytáte areu, chytáte s malými, ľahkými nástrahami, chytáte so supermi, ktorí sú z pravej, z ľavej strany vedľa vás, potrebujete nahodiť ďalej. Ak hľadáte šnúru, z ktorou nahodíte ďaleko, práve ste ju našli, naozaj ju vyskúšajte. Čo sa týka týchto šnúr, ešte by vás mohli zaujímať priemery, v ktorých sa robí. V japonskom značení je to 0,15, 0,17, 0,2, 0,3. V našom európskom značení sme tam niekde od 0,06 po 0,09. Sú to šnúročky naozaj veľmi tenké. Vyrábajú sa v 75 metrových návinoch. Pritom sa chcem chvíľu zastaviť, nebojte sa ich. Ja si pamätám ešte rok, dva dozadu sme sami na to pozerali, 75 metrov, nebude to málo. Je to Troudarea, je to chytanie pstruhov s tými plandavkami, ktoré majú 3-4 gramy, s tými woblermi, ktoré hádžeme, je 75 metrov naozaj viacej, ako potrebujete. Japonci vedia, prečo tie šnúry takto vyrábajú, takže nebojte sa. Sú to šnúry, ktoré sú presne navrhnuté na plitké navijaky, ktoré zvykneme používať. Takže pokiaľ naozaj chcete tú svoju výbavu posunúť, máte kvalitný navijak, kvalitnú udicu, nebojte sa k tomu zavesiť túto šnúru. Vyrába sa v dvoch farbách, vyrába sa v žltej a v ružovej. My tie farby používame hlavne na to, aby sme rozlíšili priemery. Keď si zoberiem na jednu udicu šnúru napríklad 1,5, na druhú si dám 2, aby som ich na prvý pohľad rozlíšil, tak si dám iné farby. Japonci to myslia trošku prepracovanejšie, oni to myslia tak, že ružová je na klasické chytanie, žltú lepšie vidíte, keď prepadáva podným stĺpcom, proste žltá farba sa neskôr stráca vo vode a vy vidíte svoju nástrahu aj v hlbšej vode. Takže ak chytáte vertikál alebo chcete nechať nástrahu vyklesávať hlbšie a chcete s ňou mať očný kontakt, vtedy si berte žltú farbu. A na konci ešte jednu veľmi dôležitú vec, ktorá je mnohým jasná, ale neuškodí, ak si ju trošku pripomenieme, prečo použiť šnúru. Šnúru používame vtedy, keď chytáme veľa rýb. Keď je ryba aktívna, chytáme veľa pstruhov, potrebujeme ich chytať rýchlo. So šnúrou ďaleko hodíte, máte výborný kontakt s nástrahou, dokážete rybu zdolávať rýchlo, proste je pevná. Výrazná vlastnosť šnúry, ktorá vás bude zaujímať, je tá, že šnúra, premietnem si niekde grafiku, aby ste si to mohli pozrieť, drží vašu nástrahu trošku hore. Niekedy je to výborná vec, niekedy práve chcete mať tú nástrahu vyššie, vtedy používate šnúru. Pokiaľ potrebujete nechať nástrahu trošku viacej vyklesať, dajte tam nylon, ester alebo florač v tomto poradí. Ďakujem za pozornosť.